pristúpili k otvoreniu posledného 5. bloku v rámci 22. slovenských geoetických dní. Aj keď sme v časovom sklze, keďže bola zaujímavá a búrlivá diskusia v rámci fóra, ale tak ako už tradične posledný 5. blok je venovaný študentským prácam čerstvých absolventov našich fakult, kde prebieha vzdelávanie v študijnom programe geodézia a kartografia, banské meractvo a príbuzných. Takže ja poprosím prvého prednášajúceho, inžiniera Jankovského, ktorý obhajoval svoju diplomovú prácu v minulom školskom roku. Ten príspevok má zameraný, alebo jeho téma je zisťovanie deformačných posunov na vodnom diele Starý. Takže páči sa. Úvodom by bolo vhodné povedať nejakú charakteristiku k tomuto dielu. Jedná sa o jednu z najväčších slovenských zásobární pitnej vody, ktorá dokáže poňať skoro 60 miliónov metrov kubických vody. Výstavba tejto priehrady prebehla v rokoch 1981 až 1987 tým, že v rieke Ciroche bolo prehradené koryto v 37. kilometri. No a celá táto priehrada zaberá plochu o rozlohe 131 km². K tomu, aby mohla byť táto priehrada realizovaná, bolo vysídlených 7 obcí s takmer 3,5 tisíc obyvateľmi. Tým parametrom hráze treba povedať, že sa jedná o výlovitú sypanú hrázu. Návodný svah bol vo výške kolísania vodných hladín zasypaný kamením do hĺbky 80 cm a vzdušný svah bol konusovaný a zatrávnený. Výška priehrady je 50 metrov na základu škárov a dĺžka hráze korune je 345 metrov. Priemerný prietok vody vydáva sa 750 litrov za sekundu. K tomu, aby takáto vodná stavba mohla fungovať, je veľmi dôležitá bezpečnosť prevádzky celého vodného diela a k tomu napomáha pravidelné monitorovanie takéhoto diela. K tomu, aby bolo možno kontrolovať pohyby spodných vôd a priesakov, pomáha 33 sond, 122 dvojíc krátkomerných slabkomerných vrtov, 13 dvojíc hlbokých slabkomerných vrtov a 2 menšie šachty na meranie priesakov. Na geodetické pozorovanie deformácií na takýchto priehradách sa používajú veľmi presná nivelácia pri výškových meraní. Potom meria sa tu zámerná priamka a polohové terestrické merania. Meria sa tiež ešte aj náklon v tokovej veže. Na celom vodnom diele sú nainštalované referenčné objektové body, ktoré slúžia na meranie. V tom čase, keď sme merali túto 32. epochu, bolo 7 referenčných bodov, PVV 1 až PVV 7, až myslím neskôr, vlastne na nedávnom seminári v Bratislave bola taká informácia, že boli vybudované ešte 3 pomocné body, z ktorých sa majú potom prevádzať ďalšie merania. Objektové body boli tak volené, aby vysťahovali geometrický tvar hráze, aby zaplnili všetky lavičky na tejto hráze podľa jednotlivých kód. Čo sa týka samotného merania, postup merania vyplýva z obrázku, aj keď nebolo možné zachytiť všetky čiary, lebo by to bol veľmi neprehľadný obrázok. Základná charakteristika je teda vyjadrená podľa neho
Meralo sa v pomerne ťažších podmienkách. V tom období vlastne bolo daždivé počasie, teploty boli od 5 do maximálne do 15 stupňov. Použitá bola univerzálna meracia stanica Topcon 7000 s parametrami 2 plus 2 ppm a bol to 2-sekundový stroj. Boli zamerané všetky referenčné body, všetky uhly a dĺžky medzi nimi a potom z referenčných bodov boli merané objektové body. Každý objektový bod bol meraný takým spôsobom, že bolo na ňom merané minimálne z 3 stanovisk a z toho minimálne jedno meranie bolo uhlové. Spôsob meralo sa formou laboratórnej jednotky. Bolo merané vyše 240 meraní a stredná chyba laboratórnej jednotky nepresiahla hodnotu 2,5 sekundy. Z týchto nameraných hodnot potom boli súradnice určené spoločným vyrovnaním nameraných uhlov a dĺžok metodou najmenších štvorcov podľa sprostredkujúcich pozorovaní. Presnosť merania uhlov a dĺžkov je charakterizovaná ich strednou chybou. Merané uhly 1 sekunda a merané dĺžky 0,7 mm. Maximálna stredná súradnica chyba bola dosiahnutá na bode KVS B31, tam bola 0,8 mm. Súradnice, ako teda namerané hodnoty, boli vyrovnané v softvere Maclo 93.2001 verzia. Na tom, aby potom bolo možné zistiť, ku akým posunom dochádza, bolo potrebné porovnať súradnice, ktoré sme mali vyrovnané z aktuálneho merania, z toho merania, ktoré bolo predchádzajúce. A z rozporov týchto súradníc, teda zo súradnicových rozporov, boli vypočítané veľkosti vektorov posunov podľa Pythagorovej vety a ich orientácie, a tu bolo možné vidieť taký prvý nástrel, alebo teda taký prvý pohľad na to, ako sa tie body správajú. Je zrejme, že v tých poličkách, kde vidíme veľkosť DH toho milimetra, že sú to pomerne veľké hodnoty. Myslím si, že bolo to zapríčinené aj tým, že striedajú sa tu rôzne dodavateľské organizácie, používajú sa rôzne metódy merania, rôzne pomôcky, preto tie rozdiely boli také veľké. No ale bolo treba potom nejako tieto veci ďalej analyzovať a zistiť, že po akým posunom môže dôjsť. Pre určenie deformačných parametrov bol použitý všeobecný lineárny zjednodušený transformačný vzťah. To písmeno F znamená deformačnú maticu a malé písmeno E sú vlastne translačné zložky. A tá deformačná matica sa potom dala napísať ako jednotkový vektor plus celkový tenzor deformácií. No na základe toho potom boli zistené deformačné parametre, ktoré sú vo vzťahu teda vo vektore θ vyznačené. No a vzťahy medzi posunmi bodov a deformačnými parametrami θ pre nejaké množstvo bodov vlastne vyjadruje tento vzťah, ktorý máme na plátne. Keď bolo treba sa rozhodnúť pre aký spôsob šetrenia alebo akým spôsobom sa bude realizovať toto transformačné šetrenie, tak ja som si tedy zvolil komplexný 2D model, ktorý asi sa mi zdal, že najlepšie vystihuje túto situáciu. A vyrovnaná hodnota θ potom bola, ako môžeme vidieť pod tým obrázkom, počítaná spôsobom metódy najmenších štvorcov, pričom ten kofaktorovú maticu súradnicových rozporov QRDC som si volil ako jednotkový. Na základe týchto súradníc, teda súradníc, bola vykonaná klasická Helmholtzová transformácia podobnostná a boli vypočítané súradnicové rozpory transformovaných súradníc, ktoré vlastne máme tieto vzťahy možnosť vidieť na plátne. A tam už potom bolo možné
pozerať určité zlepšenie v tých odchýlkách, v tom polovektore na tých jednotlivých bodov, ktoré sú tu znázornené, tak myslím, že to je PVV1 a PVV2. Tam vidíme, že z tých 4,5 mm sme sa dostali niekde na hodnotu 2,6 mm, prípadne 1,6 mm, čiže tie pohľady na tie posuny bodov sa hodne zmenili. K tomu, aby sme mohli aj pri takýchto hodnotách hovoriť o tom, že či tie body sa posunuli, alebo sa neposunuli, alebo sú tam nahromadené chyby, alebo proste vysloviť nejaký závet, bolo potrebné urobiť nejaké štatistické otestovanie týchto parametrov, ktoré sme dosiahli, a k tomu som použil L-test Lessman 1984, kde vlastne vidíme tú testovaciu štatistiku, aj vzťahy, ktoré udávajú tú kritickú hodnotu testovacej štatistiky. To písmeno EI znamená vlastne kvadratická hodnota súradnicových rozporov. Čiže vidíme tam počet transformačných parametrov, počet súradníc alebo počet meraných hodnot, rozmer siete. Po vypočítaní sme dostali kritickú hodnotu, ktorá je udávaná číslom 3,13 zjednodušene. No a došlo potom už k samotnému porovnaniu alebo k zoradeniu tých bodov, ako išli za sebou, zoraďoval som ich podľa veľkosti. Čiže toto je už záver tabulky, kde vidíme tie najväčšie odchýlky. V podstate tá štatistická hodnota išla niekde od 0 až po 4,5 na spodu. No a myslím, že môžeme konštatovať to, že z toho pohľadu, ktorý som vlastne riešil, tie body KVSB 10, 31, 29, ktoré sú farebne zvýraznené, sú teda, môžeme považovať za nestále, alebo teda, že sa pohli o hodnotu 3,5, 3,8 až do 4 mm. Tie prvé 3 body, ktoré sú v tej tabulke, sú v takom nejakom všeobecnom postavení, že môžeme polemizovať, či sa pohli alebo nie. No ale záverom, myslím, že by som mohol skonštatovať toľko, že túto hrádzu v tom období, keď sme ju merali, sme mohli považovať za bezpečnú, že takéto pohyby pri sypaných hrádzach sú, myslím, zanedbateľné a myslím, že tak by som mohol ukončiť celý tento príspevok, že tá hrádza je vlastne stabilná. Ja iba upresním, že inžinier Jankovský v podstate obhajoval diplomovú prácu na fakulte BEK Technickej univerzity v Košiciach. Takže ešte nám neutekajte veľmi ďaleko. Sú prosím vás nejaké otázky príspevku? Sledovanie tých deformácií, respektíve pretvorení objektov stavebných je naozaj dôležité. Ja by som sa chcel spýtať z toho technického, respektíve technologického hľadiska. To sledovanie prebieha tam asi koľko rokov? Ste spomínali, že je tam niekoľko etáp, je to niekoľko etáp opakovaných, bolo vykonaných. Túto etapu, ktorú sme my robili, bola 32, čiže 32 rokov. Je predpoklad, že sa to meralo, 32 etáp, ale tie merania sa, myslím, že menia. Nemám úplne informácie o tom, že čo všetko sa meria pri ktorej etape. Niektoré merania sa preskakujú. Myslím, že toto by vedeli páni z vodohospodárskej výstavby skôr odpovedať na toto. Ale my sme vtedy merali všetko, čo sa tam geodeticky merať dalo. Robili sme veľmi presnú niveláciu, merali sme zámernú priamku, náklon veže, tieto terestrické merania. A čo som videl podľa tých predchádzajúcich elaborátov, tak sa to opakovalo. Takže predpokladám, že asi niektoré merania mohli byť vyriečené. Dobre, ďakujem pekne. Je nejaká otázka ešte? Ak nie, tak pôjdeme ďalej.